Kempovacia, karavaningová a offroadová sezóna je v plnom prúde a ja už tu mám z požičovne Camprend Decamp X5. Offroadový príves až pre 6 spiacich ľudí, 6 ľudí sa tam vyspí. Príves, ktorý má vnútornú aj vonkajšiu kuchynku, obsahuje toaletu, sprchu, vysúvaciu strechu a množstvo funkcií, ktoré vás teraz naučím ovládať. Pred jazdou aj pripojením k vozidlu je dobré všetko skontrolovať. Samozrejme, či sú všetky dvierka, okná alebo aj hlavné dvere správne zatvorené, ideálne aj zamknuté. Veľkou výhodou je možnosť otvoriť aj tieto zadné dvere alebo zadnú stenu. Začneme pri prípojnom zariadení, ktoré sa skladá z takéhoto pomocného kolieska, ktoré jednoducho vytiahnete pomocou tohto závitu a tejto kľuky. Je to mimoriadne praktické a potom sa samozrejme to koliesko samé dvihne až úplne hore, takže neprekáža. Tu máme možnosť dokonca pripojiť príves aj k batérii samotného prívesu, takže potom sa správa, ako by bol pripojený k vozidlu. Samozrejme, to používate len na možno spustenie nejakých tých obrysových svetiel, nie na jazdu. Tu máme klasickú guľovú spojku. Je to brzdený príves a brzda sa nachádza aj tu. To je na zabrzdenie kolies, teraz je zabrzdená. Odbrzdenie viete skontrolovať podľa tejto závitovej tyče, ktorá je potom v uvoľnenom stave. No a samozrejme po zabrzdení sa napne. Nezabúdajte aj na použitie tejto poistky, ktorá keby sa náhodou príves odpojil, tak potiahne pomocou oceľového lanka práve túto brzdu a odpojený príves zabrzdí. Po zaparkovaní vozidla je veľmi dôležité použitie týchto pomocných oporných nôh. Sú 4 a tak si ukážeme, ako sa používajú. Pomocou červenej poistky nohu uvoľním a nasmerujem tak, ako chcem, ale samozrejme treba to ešte dotiahnuť a preto idem pre kľúč, ktorý sa nachádza v týchto dvierkach. Vyberiem teda kľúč a dotiahneme nohu. Ešte dôležitejšia než predná noha alebo predná dvojica nôh je dvojica tých zadných. Teraz nielen, že príves bude stáť stabilne, ale nebude sa ani kývať. Bude absolútne pevný. A to je veľmi dôležité. Keď už máme príves odpojený od auta, zaparkovaný, vyrovnaný a obidva páry tých pomocných nôh máme vysunuté, budeme pravdepodobne vyberať stoličky a stôl z tohto predného boxu, kde nájdeme aj ovládanie markízy, teda tú predĺženú ruku. Túto teleskopickú rukoveď je možné samozrejme predĺžovať, aby ste pracovali s markízou pohodlne. Vysúvame do, čo ja viem, polovice, vyberieme potom nohy a až následne vysunieme do konca. Táto rukoveď tam vie aj držať, treba ju uchytiť tak po otočení o 90 stupňov. Aj táto markíza má svoje špecifika, takže najprv vyťahnem tú nohu asi o 5 cm do strany, tým sa uvoľní v tom strede, v tom zámku, otočím ju, vysuniem a potom túto poistku musím zatlačiť dohora. Toto je jedna z tých väčších a dlhších markíz. A opäť platí, že keď náhodou prší, ale nefúka a necháte markízu vonku, tak je dobré jednu nohu zaaretovať kratšie
aby tá voda stekala do jedného rohu a nie po celej svojej šírke. Asi vás to neprekvapí, ale skladanie markízy je opačný proces ako jej rozkladanie. To znamená, najprv zložím asi polovicu tej dĺžky. Držíš. Potom zasuniem nohy do ich najkratšej polohy. Nasmerujem do stredného záchytného bodu a zo strany pekne zatlačím. A pekne to tam zaklapne. Dávajte si pozor, aby ste aj tieto poistky všetky uzamkli do krajnej polohy. Takže to musí zacvaknúť. Teraz to nasmerujem opäť do toho stredného tunela a zo strany potlačím. A už je všetko pripravené na kompletné zasunutie. Na markízach ma baví, že síce je každá iná, tak s každou sa naučíte pracovať za pár minút. Teraz už len odložiť túto rukoveď do predného boxu. V tomto prednom boxe sa nachádza aj malá nádrž na plyn, ktorý slúži len na varenie. Pretože voda na sprchovanie alebo do kuchyne, či už vonkajšej alebo vnútornej, alebo vzduch, sa ohrieva pomocou naftového kúrenia Eberspecher. Ak chcete mať istotu, že plyn je zavretý, tak stačí otočiť poistným ventilom tuto v zadnej časti. V smere hodinových ručičiek sa zavrie, proti smeru sa otvára. Plyn sa doplňa na čerpacích staniciach cez tento otvor. Ďalším krokom po vysunutí markízy bude pravdepodobne vysunutie tohto manuálneho stolíka. Ide o veľmi jednoduchý, v podstate primitívny, ale funkčný systém. Nezabudnite potom pred jazdou zase dať do tej zadnej polohy. A teraz si ukážeme otváranie unikátnej zadnej steny. Toto je pomerne netypická vlastnosť a bude sa vám to určite páčiť. Týmto príves krásne prevetráte. Po odzipsovaní tejto steny máte prístup aj na tie palandy vnútri a celé je to, hlavne keď je pekné teplé počasie, jedna nádhera. Zatváranie tejto zadnej steny si však vyžaduje trošku sily, takže sa do toho treba trošku oprieť. Keď už som tu, ukážeme si aj nádrž na naftové kúrenie, takže sem potom nalievate naftu. Napríklad po natankovaní vozidla dáte sem, myslím, že nejakých 10 litrov by to mohlo byť. Ale keďže je to príves požičovne Kemprend, tak budete mať 200 Ah batériu nabitú, 115 litrovú nádrž na čistú vodu plnú a takisto aj túto 10 litrovú nádrž na naftu naplnenú. Tento príves si zaslúži pochvalu za množstvo doriešených vlastností a detailov. Toto sú okienka ku každej palande, takže ten priestor vnútri viete krásne prevetrať, aj keby náhodou poprchalo. Tu máme okienko z kúpeľne alebo toalety. Napúšťanie pitnej vody sa uskutočňuje tu. Samozrejme potrebujete kľúčik z bezpečnostných dôvodov, pričom sa do nej zmestí 115 litrov vody. Samozrejme, počítajte s tým, že tá hmotnosť je vzadu a tým pádom to môže vytvárať páku, takže po zaparkovaní prívesu vždy použite v prvom rade tieto pomocné nohy a samozrejme vpredu budete mať ešte ďalších možno 40 kg vody ďalšej aj kvôli vyváženiu a keď budete odchádzať z kempu, napríklad už domov, tak nepotrebujete vodu dopúšťať, bude sa vám lepšie šoferovať. Tu máme potom aj priestor na výmenu kazety chemickej toalety, pričom je tu doplnený aj špeciálny uhlíkový filter, takže keď uvoľníte potom tú kazetu zo strany toalety, tak sa odsaje ten nepríjemný zápach a
nebude vám nič v prívese smrdieť. S tým však súvisí aj samozrejme jeden krok, ktorým je odpojenie potom toho odsávača pár a použitie záslepky, ktorá je v tomto priestore odložená, aby sa vám náhodou potom ten materiál nevylial niekde po ceste k výlevke na šedú špinavú vodu. No a samozrejme, keď sa vrátite, tak opäť treba ten odsávač pár pripojiť, všetko to vrátiť naspäť. Tu máme potom pripojenie na 220-230 V, kábel na nabíjanie batérie z externého zdroja 230 V nájdete vo dverách prívesu. Tuto to potom stačí pripojiť a ak by náhodou sa stalo, že vám solárne panely nestihali dobíjať vašu spotrebu, tak tu môžete batériu dobiť. Ale ja osobne to minimálne v lete absolútne nepredpokladám. Tu máme potom ešte aj vývod na plyn, ak by ste náhodou chceli grilovať alebo neviem čo, tak tu máte potom samozrejme vývod aj s poistkou. A nechýba ani takáto malá garáž, kde je naftové kúrenie, ktoré ohrieva nielen vzduch v interiéri, ale aj vodu. Za 15 minút to vie byť celé vykúrené. A máte tu ešte zo pár pomôcok, či už na vysúvanie tých pomocných nôh, alebo na uzamknutie ťažného zariadenia. To je šikovná pomôcka, keby ste chceli napríklad z kempingu autom odísť a o ten príves sa báli, tak je dobré ho zamknúť. No, ale už by sa asi aj patrilo ísť donútra. A tak poďme na prehliadku interiéru s ukážkou, čo všetko tu viete zapnúť, vypnúť, presunúť, odsunúť. Každá palanda má svoje zatmievacie okienko, aj s vetraním, a lampu s vypínačom a 12V zásuvkou. Toaleta obsahuje aj sprchu a umývadielko. Nechýbajú malé odkladacie priestory. Lampa s vypínačom a ľahko otvárateľné okienko pre odvod zvýšenej vlhkosti. Chladnička musí byť pri jazde takto zafixovaná, ale samozrejme už potom v kempingu môžete normálne používať. A poďme na ovládací panel. Tento rad vypínačov zapína osvetlenie v interiéri. Tieto tri sú venované osvetleniu vonku. Týmto zapneme chladničku, odporúčam mať zapnuté. A týmto natlakovanie vody v nádrži, tiež odporúčam mať zapnuté. Tu máme potom 12V zásuvku, akú poznáte z auta. USBčko, dve 5W, stav napätia v systéme, teplotu vnútri a možnosť všetku tú spotrebu vypnúť. Alebo možnosť vypnúť napríklad nabíjanie batérie zo solárnych panelov. Na čo nevidím dôvod, takže tento vypínač majte stále zapnutý. Tento môžete pre istotu vypnúť, ak chcete úplne šetriť batériu v situácii, kedy nepotrebujete ničím svietiť. Za týmto panelom sa nachádza ešte potom samozrejme skrinka s batériou a meničom napätia. Takže ak napríklad potrebujete použiť nejakú 800W mikrovlnku alebo kávovar, jednoducho spotrebič s výkonom do 1000W, môžete zapnúť tento menič napätia na 230V a potom to budete mať tam v zásuvke 230V. Ale pozor, iba na čas, keď to naozaj potrebujete, potom to zase opätovne vypnite, pretože tento prístroj spotrebúva energiu už len samotným fungovaním. A pozor na spotrebiče, ktoré majú vyšší výkon, napríklad taký fén môže mať pokojne odber až 2000W, ten tu fungovať nebude. Limitom je 1000W. A teraz poďme na ohrev. V prvom rade ohrev vody, ten je základ. Ten zapnem, teraz je to v režime off, ešte raz opakovane a mám to teraz na nekonečno. Mohol by som otáčať časovač, ale nechám to na nekonečno. Potvrdím a teraz sa zapol ohrev vody, ktorý je základom aj na ohrev vzduchu. Budete to aj počuť, teraz sa zapína ten Eberspecher. No a keď chcete náhodou zohrievať aj vzduch v miestnosti, pretože výduch sa nachádza tam, tak použijete tento panel, dáte to do tohto režimu. Teraz vidíme, že vonku je 19 stupňov.
No a vnútri by sme chceli napríklad 22. Tak tu máme potom aj výkon ventilátora. Je trošku opačný, než by ste možno čakali, takže trojka je najslabší, dvojka silnejší a jednotka najsilnejší. Trojka je najtichšia a takto vlastne ohrievate aj vodu v malom bojleri, má zásobu nejakých 5, možno trošku viac litrov a takisto aj vzduchu v priestore prívesu. Mimochodom stačí nejakých 15 minút a voda je ohriata na to, aby ste sa pohodlne osprchovali. No a ako to všetko vypnúť? Tak týmto vypnete ohrev vzduchu v prívese. Ak chcete vypnúť ohrev vody, treba stlačiť tento režim off. Potvrdím a teraz sa všetko vypne. Stôl a celkovo sedenie vnútri je veľkorysé. Ak je vás pri prívese predsa len viac a nestačia vám tie dve palandy a veľké spanie hore, môžete túto časť premeniť na posteľ. Vtedy treba vysunúť nohu, sklopiť ju, uvoľniť dve poistky smerom od seba a potiahnuť ten stolík smerom od steny, tak, aby sa sklopil dolu. Je lepšie, keď to robia viacerí ľudia. Ja sa o to teraz pokúsim, nie je to jednoduché. Dvaja ľudia to zvládnu ľavou zadnou. A predpokladám, že keď práve meníte tento stôl na posteľ, tak je to z dôvodu, že vás je v prívese viac. No a teraz zase naspäť. V prípade ovládania kuchynky tu máme iba jeden limit alebo obmedzenie. Plyn môžete takto pekne zapnúť, ale zapáliť oheň môžete len zapaľovačom. Piezo zapaľovanie je v prívesoch zakázané. Z tohto kohútika tečie aj studená, aj teplá voda, stačí ju zapnúť. No a v tejto skrinke máme aj potom praktický šuflík a samozrejme aj ďalšie odkladacie priestory. Súčasťou kuchynky je aj takýto nenápadný rebrík na cestu hore. A ešte jedna maličkosť. Kazetová toaleta je samozrejme otočná. Zo sprchy aj umývadla ide voda do nádrže na šedú vodu, ktorá má objem 70 litrov. Dvíhacia strecha má dve poistky. Stačí dať dole jednu, ale ten istý systém a princíp sa nachádza aj tu. Je to rameno, ktoré vlastne ukotvuje tú strechu pri jazde. A potom už len stačí strechu nadvihnúť a ona sa sama otvorí. Tento strešný stan má výhodu ešte aj v tomto doplnkovom rošte, takže vlastne celý spodok môže byť vyplnený madracom. Keď je strecha hore, môžete potom vyklopiť aj posteľ a máte tu brutálne veľa miesta potom a je to celé lepšie prevetrané. Ale samozrejme, posteľ môže byť aj dole. Vtedy sa v prívese bez problémov postavíte a súčasne hore máte druhé poschodie. Ono sa to automaticky pritiahne až v tej poslednej možno štvrtine. Pri sťahovaní strechy dolu samozrejme treba trošku skontrolovať aj tie mäkké materiály, pritiahnuť si ich, skontrolovať samozrejme situáciu aj zvonku. No a potom samozrejme, aby aj táto L-ková poistka bola správne, niekedy treba tú posteľ trošku pritiahnuť, aby sa to vlastne dalo potom ukotviť.
Keď sa na tú posteľ zavesím, tak to potom ide trošku ľahšie. Ak nechcete variť vnútri, môžete variť vonku. Tu máme totiž druhú pomocnú kuchynku. Umývateľko je malé, plastové, prioritou je hlavne tento varič. Opäť zapaľovanie len externe pomocou zapaľovača. Ak chcete kuchynku zatvoriť, tak tu je potom malá plastová poistka. Tento stolík sa vám pri varení vonku určite zíde. Ventil na vypustenie sivej alebo špinavej vody sa nachádza za kolesom, takže treba to mať zavreté a vypúšťať v kempingu alebo na miestach na to určených. Či už budete dvaja alebo 6, verím, že sa vám dovolenka s prívesom Decamp X5 bude páčiť. Želám vám za celú požičovňu Camprend krásne chvíle, či už v kempe alebo mimo neho. Decamp X5 má na to všetky predpoklady. Užite si krásne dni a tešíme sa na vás.